RTVS uvádza dramatizáciu románu Petra Mačovského Tantalopolis. Byť úplne bez myšlienok a predsa pociťovať svoje ja. Tak, z tejto dvojakosti mi naskočila husia koža. Keď Soborkaj prvýkrát letel do New Yorku, pripadal si ako vo sne. 8 či 9 hodín vo vzduchu, v obrovskom trupe Jamba. Nemohol tomu uveriť, ani keď už viac než 1,5 hodiny sedel pripútaný na svojom sedadle. V tých časoch nepochyboval o hraniciach reality. Jasne vedel, že prechádzať sa po rodnom meste je realita, no sedieť v Jambe smerujúcom do Ameriky je blúznenie. Excuse me, could I borrow that magazine, please? Yes, of course, yes. Za tých 20 rokov sa niečo stalo so Soborkajovým vnímaním. To, čo je pre iných bežná, každodenná rutina, on vníma ako stlmený, rozmazaný film. Navyše sa v ňom cíti ako cudzinec. A zase to, čo iným pripadá ako neskutočná, nedosiahnuteľná, nebezpečná udalosť, napríklad let do São Paula, je pre ňoho všedné. Kiež by mohol všetko vrátiť naspäť. Kiež by mu všednosť znovu zovšednela a exotické podujatia by znovu získali punc dobrodružstva. Takto uvažujem len preto, lebo som otupel a uniklo mi, že cesty do vzdialených destinácií sa neušúchali len mne, ale celému svetu. Veď okoľko leteckých liniek je dnes viac ako trebárs, čo ja viem, v roku 1977, keď som letel do Karlových Varov. Odvtedy sa všetko nejak tak rozmnožilo, znásobilo, sprístupnilo a preto i všednosti je všade viac. Letieť odkiaľkoľvek, kamkoľvek, to už nejak nikoho neohúri. Svet znovu obdivuje tých, ktorí sa do ďalekých krajov vyberú na bicykli alebo pešo. Prejsť 2000 kilometrov, zahodiť niekoľko párov športovej obuvy a nakoniec sa vyfotografovať s pustovníkom na úpäti nejakej, ja neviem, kamenistej hory. No, tak dobre, no. Alebo ešte lepšie, zostať sedieť na riti. Svet príde za človekom a odfotografuje si ho. No. Soborkaj sa však nedožaduje obdivu. Ani záujmu. Túži len po pokoji. Preto aj táto cesta, tento spomalený, zdĺhavý útek. Podľa banálnej múdrosti pred sebou neutečieš. Existuje však ešte stále veľa vecí, pred ktorými pri troške chcenia a šikovnosti sa utiahnuť dá. Tak prečo to neskúsiť? Mami, prečo je tu toľko kníh? Pozri táto, tá sa ti bude páčiť. Jiží Zigmund a Miroslav Hanzelka, tam za riekou je Argentína. To je cestopis. To viem. A má veľa obrázkov. Tieto knihy sú vzácne. Uvidíš, že raz budú mať veľkú hodnotu. Ty si ich všetky prečítala? Áno. To fakt? No, možno nie všetky. Ale určite všetky cestopisy. Wow, to je krásne mesto. To je Rio de Janeiro, v Brazílii. Tam by som chcel ísť. Ty by si tam nechcela ísť? Chcela. Ale ja sa tam nikdy nedostanem. Prečo? Lebo. Ale ty choď. Urob všetko preto, aby si z tejto špinavej diery vypadol. Tu už na teba nič nečaká. Zdochol pes. Chápeš? Punktu. Keby odpredala cennosti a cenné imitácie cenností, ktoré nahromadil jej otec, fajnovo si mohla aspoň po socialistických krajinách cestovať. Vidieť Berlín a aj Bukurešť, pozrieť sa k moru do Varny a Konstance, prípadne v uliciach Rieky a Dubrovnika si predstavovať, ako sa tu kedysi promenádovali rekreanti Count K monarchie. Ale všetká tá špina a hluk ju odrádzali. Ak vchádzate do cudzieho veľkomesta a máte rozloženú mapu,
Pripadáte si ako výsadkár, ktorého zhodili z lietadla. Skrkvali ste hodvábny padák, napchali ho do kanála a na najbližšom nároží ste sa rozhliadli po tabuľkách. Vpravo, vľavo 8 blokov rovno, 15 naľavo, prehrísť čiaru, ktorej sa vraví železnica, ešte 20 blokov naprieč a ste na mieste. Mapy vám povedia nielen to, či musíte na juh alebo na sever, ale dôverne pošepkajú aj to, kde sa dobre vyspíte, odkiaľ môžete poslať telegram a kde stretnete staroveké vykopávky. Soborkaj aj bez šarlatánov vie, že telo funguje ako vysielačka. Vysiela neúnavne. Správy, zábavné programy, hlásenia. Hľadá kontakt s druhými telami. Ešte aj keď spí. Aj v takom neprirodzenom priestore, ako je trup lietadla. Aj v takej výške a pri takej rýchlosti. Vysielanie sa len zintenzívňuje. Soborkaj si na sebe všimol jednu vec. V lietadle si necíti telo. Nevníma ho ako cudzí nechcený objekt. V lietadle mu nie je na príťaž, ale na zemi ho vníma, ako keby patrilo niekomu inému. Ako niečo, čo mu vnútili. On predsa nikoho nič nežiadal. Ani o telo a ani o možnosť reflexie. V lietadle strácajú zmysel. Telo i reflexia. Keď Soborkaj kráča po zemi, jasne cíti, že necíti. Nevie síce, ako má človek správne cítiť, pociťovať, preciťovať, vyciťovať, no cíti, že s jeho cítením niečo nie je v poriadku. Nie je tak, to by chcel cítiť. Ale možno inak sa nedá a aj iní cítia takto. Soborkaj však cíti, že k nemu neprichádzajú signály, frekvencie, vibrácie predmetov a ľudí. Že by nič nevysielali? Alebo je porucha v jeho vysielačke? Oveľa horšie je, keď okolie zachytáva vysielanie jeho vysielačky slabo, ako keby rozprával plachým, tichým hlasom. Jeho vysielanie často vnímajú ako hundranie, ako nezrozumiteľné, nudné mrmlanie. Toto mu už prestáva prekážať. Skôr ten príjem, ten ho znepokojuje. Tá tlmená, akoby filtrovaná interakcia. Dotkne sa predmetu, cíti, či jeho povrch je drsný alebo hladký, no necíti jeho existenciu. A tak necíti ani to, že sám existuje. Pravda, vyskytnú sa aj dni, keď sa príjem zlepší, zostrí, no stáva sa to čoraz zriedkavejšie. Mama, čo je to za hlúpe meno Soborkaj? Sobor po maďarsky znamená socha. Čo znamená soborka? Soborka neznamená nič. Znie to ako poslovenčená zdrobnenina. Správne po maďarsky by to malo byť sobroška. Do nášho rodokmeňa sa museli primiešať nejakí Slovania. Možno Slováci, alebo Poliaci, alebo Bulhári, alebo Srbi. Sobor po rusky znamená chrám alebo cirkev. Ale o nejakom Slovanovi s priezviskom Sobor neviem. Máš jedinečné meno. Mal by si byť na ňo hrdý. Podľa Soborkaja súvisí jeho priezvisko skôr so sochou. Hoci mu slovo socha evokuje bronz, predstavuje si, že niektorý z predkov vlastnil kamenárstvo. Pri cintoríne samozrejme. A tam si kresal a tesal naivných anielov a Kristov s priveľkými hlavami, okrúhlymi ako bochník a s rukami ako lopaty. S takým sošným menom sa Soborkaj oprávnene môže cítiť odtelesnenie. A predsa odtiaľto od odtelesnenia, od nedostatočného vtelenia sa odvíja Soborkajovo znepokojenie. Nemal by jesť viac mesa? Soborkaj necíti to, čo si myslí, že by mal cítiť. Prečo necíti, že sedí v lietadle? Prečo necíti, že mesto, v ktorom zanedlho pristane, je Tantalopolis? Prečo udalosti, ktoré všetci nazývajú minulosťou, on prežíva ako prítomnosť?
Čím častejšie Soborkaj lieta ako turista, návštevník, spirituálny hľadač, vedecký a pedagogický pracovník, tým väčšími sa mu pozdáva, že by umrel ako obeť leteckej katastrofy. Keby napríklad cestoval na konferenciu a jeho lietadlo by sa zrútilo do Atlantiku alebo do oranžovej hliny brazílskeho buša, odborná verejnosť by to právo mohla považovať za obeť prinesenú na oltár vedy. Aj keby zahynul počas jednej z ciest, ktoré podnikol zo zvedavosti, nič by neubralo na kráse jeho smrti. Umrel by v pohybe počas presunu z jedného nezmyselného bodu do druhého. Všetko sa začína aj končí telom. Pasažieri v lietadle sa boja predovšetkým o svoje tela. Keď prídu turbulencie, niektorí sa začnú prežehnávať. Na telo si kreslia znak kríža. Iní sa len potia. Ďalší rýchlo pohybujú perami. Ako keby sa báli, že strážni anjeli újdu. Bezbožníci sa nadopujú práškami na spanie. Lebo ten, kto nevie precítiť telesnosť, bude mať ťažkosti aj s orientáciou v čase. To je dobré. To je celkom dobré toto. Tantalópolis, vnútrozemie, asi 600 km na západ od São Paula. Budova letiska pripomína okresnú pobočku akéhokoľvek smutného úradu, napríklad vojenskej správy. V príletovej hale, kde je aj výdajňa batožiny, sa pasažier musí o svoju batožinu rúvať. Vrzga tu len jeden pás. Cestujúci ho obstanú zo všetkých strán, všetci uprostred tejto bohom zabudnutej stepy majú naponáhlo. Nikto tu neberie ohľad na nikoho. Nie zo zlomyselnosti. Jednoducho mu len nedochádza, že ten druhý nie je objekt, ale živá bytosť. Soborkajovi v príletových halách vždy niečo napadne. Ale konanie, aké pozoruje, tu ho za každým zarmúti. V takých chvíľach by sa chcel hneď dovolávať univerzálnych ľudských hodnôt. A čo je horšie? Akejsi európskej vychovanosti. Rýchlo mu však zapne. Aj Európania do seba vrážajú. Neustále. Je prirodzené, že sa človek stále presúva na západ. Sleduje pohyb slnka. Pohybovať sa opačným smerom by neveštilo nič dobré. Podľa Guénona v čínskej symbolike je západ miesto, kde zrelé ovocie padá k pete stromu. Z Ázie na západ sa presúvali celé národy. Mongoli, Peržania, Rómovia. Na západ sa presúvali aj Európania do Severnej a Južnej Ameriky. Na západ si kliesnili cestu aj kolonizátori Brazílie. A čo východ? Vo veľkých i malých mestách sú tu zóny zločinu. V São Paule rovnako ako v Tantalópolise. Aj Soborkaj ide v smere slnka. Najprv z Európy do São Paula a potom ďalej do vnútrozemia, do Tantalópolisu. Pôvodní obyvatelia Brazílie boli v ustavičnom pohybe nespokojní s tým, ako bol svet stvorený. Hľadali čistú, zdravú zem, ale aj oni sa pohybovali na západ. Toto musím ešte overiť. Možno skôr na východ. Každopádne hľadali miesto, stav, v ktorom by sa mohli stať bohmi a navždy sa zbaviť bolesti, choroby, strachu, duševného utrpenia, nátlaku spoločenských povinností a prirodzených zákonov. Predstaví Boha, ktorý je mocnejší než oni. Odvrhli všetko a zda každú možnosť civilizácie, písmo, ošatenie, hudbu, architektúru, mestá, štátne usporiadanie a ešte aj vieru, povery, mýty. Ale to sa možno iba tak tvrdilo. O národe tupí. Kde som toto čítal? Treba overiť. Vidíš, tak sa to musí mávať tým úterákom. Že chápeš, že on mával tým úterákom a že to malo nejaký tento význam. Ale vidím, že si sa už zabýval.
A tak hej, vlastne som už tak ako nejak pomaly som sa porozhliadal. Ale ti poviem teda, tá byrokracia pri tom príjmaní to má úplne akože... Ale... Fakt ma to úplne odrovnalo. Ja sa neviem doteraz toho spomenať. Ja som musel predložiť doktoránsku prácu, dokument o školiteľovi, oponentovi, predsedovi komisie, o všetkých prísediach. Krvnú skupinu pomaly odo mňa chceli odvrátiť, že aký má vrátnik krv. Úplne normálne, veď byrokracia je predsa teraz všade nie. U vás nie je byrokracia, alebo... Tak asi je v nejakej miere aj u nás byrokracia, veď to je normálne, alebo teda normálne, no tak ako... Ale vieš čo, ja som normálne odchádzal, mňa to vyčerpalo. Fakt ma to vyčerpalo, ja som odchádzal odtiaľ, že akože ja sa to môžem vykašľať už. No. Vyčerpalo ťa to, ale ja neviem, tak ako čakáš, že ťa byrokracia, že ťa všetka tá administratíva nabije nejakou energiou, alebo čo? Nie, neviem, no tak na dobíjanie energiou sú predsa iné techniky, nie? Čo? Hej, však sú. Napijem sa trochu vína, lebo mi vyschlo v ústach. A vieš čo, chceli potom ešte odo mňa, že predmet, ktorý som učil. Tak to je, že chápeš, že si to môžu nájsť v papieroch, tam je napísané, čo som učil, alebo že zoznam všetkých študentov, ktorých som učil, školil, alebo že či robil, alebo aj oponenta, že kde som robil. Anna Jacinta sa na ňo dívala a potom zrazu blesk z jasného neba tu na večeri v dobrej, hoci nie takej drahej reštaurácii, zazývala. Zdĺhavo, sebavedomo, rovno do Soborkajovej tváre. Pery vyformovali jednu plnohodnotnú, zubami lemovanú čiernu nulu. Soborkaja ten pohľad omráčil. Ale do rozpakov neupadol. Povedal si, že iný kraj, iný mrav. Anna Jacinta dozývala a ďalej počúvala Soborkajov výklad. No a čo ďalej? Ďalej? No, ďalej. Ako čo? Ja neviem, čo si ďalej zažil. Vieš, že niečo pozitívne, niečo pekné, ja neviem. Neviem, ako to myslíš teda. No, hoci čo ťa potešilo jednoducho na univerzite, alebo len tak, keď si išiel po ulici, či si niečo. Je tak? Aha, no. Soborkaj si uvedomil, čo už dlhší čas v Tantalopolise pozoroval. Zýva sa tu všade a vo všetkých obdobiach dňa. Zýva matka, ktorá sprevádza zo školy svojho syna. Od hlavy po pety oblečeného v bielom. Zývajú učiteľky, zýva sa v televízii do kamery, zýva taxikár, zýva pokladnička v supermarkete, kým čaká, až stroj vypľuje účet. Starec zýva rovnako nehanebne ako mladý predavač v lekárni. Soborkaj by ich všetkých najradšej nakopal do ryti. Riskoval by však, že by vec skončila na polícii a musel by sa dívať do roztvorených úst zývajúceho príslušníka. A to ale nemôže ani Jacinte povedať. Nie. Teraz určite nie. Jej, vieš čo? Predvčerom ma na ulici obklúčili psi. A všetky sa tak rozštekali a vycerili zuby, vieš, ak psi to tak robia, že ceria zuby. A keď už som si myslel, že sa na mňa vrhnú, vybehol z jedného domu taký rozúrený chlapík s palicou v ruke a normálne ich akože rozohnali. Rozohnal, no. To muselo byť teda strašné. To bolo. Takýto zážitok pekný na ulici. No. A vieš, normálne tie zuby, jak cerili. Máš, co si chcel. A chcel si, o čom sa ti ani nesnívalo. Krajina. Mrví sa, hmíri sa, ošíva sa. Nedočkavá. Nič nepretrvá, ale nič sa ani nevyvíja. Za mestom smerom na západ nevyspytateľná divočina. Opačným smerom o 600 kilometrov São Paulo. A za ním oceán a oceán. Tisíce kilometrov beznádejne ďaleko od všetkého, čo kedysi. Kedysi čo? Vlastne nič zvláštne. Máš, čo si chcel? Máš, čo chceli druhí. Ale čo naozaj chcú? Nad tým nikdy dlho nerozmýšľajú. Prečo práve sem? A prečo práve on? Bol to vôbec on? Kto sa sem s takou vervou vybral? Vie len to, prečo sa pohol. Prečo sa stále pohýna. Prečo nikdy nemá ďaleko k batožine.
Na nočnom stolíku hromada 5 knížiek, s ktorými by mal prežiť. Kdekoľvek. Prvý rok je náročný. Spánku bude čoraz menej, nakoniec z neho možno, nič nezostane. A aký bude život bez spánku, bez Soborkaja, alebo Soborkaj prestane existovať, ak sa nebude môcť nikdy vyspať. Ani v noci, ani cez deň, bičovaný slnkom, bombardovaný šrapnelmi hluku, sekirovaný novými a novými byrokratickými požiadavkami. Prečo som mu nepozval domov? Z balkona na 7. poschodí má Soborkaj skvostný výhľad. Takže kvôli tomu? Kvôli výhľadu? Áno. Áno, keď už kvôli ničomu inému, tak áno, malo to zmysel. Malo zmysel podstúpiť všetky tie štrapácie, priviesť stovky kníh z Európy z vyše 10 000 kilometrovej vzdialenosti. Pohodlne a bezočivo. Môže deň za dňom Soborkaj z balkóna kontrolovať život. V hrboľatých uliciach, v ktorých sa donekonečna odohrávajú tie isté udalosti. To nie je odpoveď na otázku, prečo som ju nepozval domov. To nie je otázka, ktorú by si kládol Soborkaj. Túto otázku by si kládol iba v prípade, že by sa chcel zavďačiť poslucháčovi rozhlasovej hry. Napríklad. Aby mu naznačil, že chápe jeho túžbu po príbehu, vybudovanom na vzťahu. Vzťahu Soborkaja s niekým takým, ako je jeho kolegyňa z univerzity. No a akú otázku si má položiť Soborkaj? Soborkaj sa rozhliada. Každý podvečer tak, ako keby výhľad videl prvýkrát. Díva sa na výškové budovy centra. Na stromy zakrývajúce mestskú tržnicu. Potom zdvihne pohľad k oblohe. Sleduje supy. Ešte stále nemôže uveriť tomu, že sú to naozaj supy. Majestátne, ale najmä trpezlivo, v baletnom súlade s vírmi večnosti, krúžia nad mestom. Ty neješ? Nie, chlieb nie, to sú larvy. Fuj. Nie je to jedno. Keby si dal taký chlieb pod mikroskop, alebo dievčenské prsia, keby si dal pod mikroskop, tak tie tiež vyzerajú ako také larvy. Bojujú medzi sebou, ale toto si nevedel? To nevieš? Viem. Larva sa jednoducho čo zakukli a jedného dňa sa ti v žalúdku vyliahne. Začne žrať orgány, čreva, všetko. Však také motolice. Oni majú 2 prísavky a vedia spôsobiť aj poškodenie vraj močového mechúra, ktoré sa môže skončiť smrťou. To iba keby si sa rozhodol ísť do trópov. Tam je to druhé najrozšírenejšie ochorenie hneď po malárii. Mal by, keď už sa sem vďaka nemalému úsiliu dostal. A keď sa mu tu, popri tom, ako učí tunajších študentov písať vedecké články, naskytá toľko času. Mal by začať písať aj svoje veci. Tak znela predsa dohoda, že vyprodukuje toľko vedeckých článkov, koľko len bude môcť, aby sa univerzita mohla popíšiť aj jeho príspevkami. Popíšiť. Tým je teda šumafúk, čím trávi voľný čas. Dali mu voľnú ruku a tou voľnou rukou si môže vo voľných chvíľach robiť, čo si len zmyslí. A Soborkaj si zmyslí čo? Nič konkrétne. Zvalí sa na gauč a listuje si v knihách, ktoré zo škatúľ sťahovacej služby vyťahuje postupne. Ako keby chcel sám seba prekvapovať čo najdlhšie. On pochopiteľne nie publikáciami z jeho vedného odboru. A opäť je v minulosti. Ale vlastne nevie, či to, v čom sa práve mentálne nachádza, má nazývať minulosťou. Minulosť je predsa to, čo je slabšie, čo vybledlo, ustúpilo, zmenšilo sa. Ale stav, v ktorom sa ocitá, hoci aj vďaka vôni zožltnutých strán, nie je ani bledý, ani malý. Minulosť, a Soborkaj si už zvykol a nepomohlo ani buddhistické vnímanie času, je silnejšia ako prítomnosť. A v tej minulosti, ktorá teraz zaplavila Soborkajov byt, Soborkaj
znovu dospieva. Máš, čo si chcel. My sme ti vraveli, aby si zostal. Vraveli sme ti? Čo si myslel? Vraveli. Čo ťa tam čaká? No tak sa nestažuj. Som z kola von, no. Tu by si mal isté miestečko. My by sme ťa citovali a citovali. Dostal by si voľnú ruku. A body by ti pribúdali. Na ohromných projektoch. Čo ti tu chýbalo? Soborkaj. Či nie toto si chcel? Ticho. Soborkaj. Ticho, mám nie len to, čo som chcel ja. Nikdy nemôžem chcieť len sám. Za každým, keď sa odhodlám k tomu, aby som niečo naozaj chcel, deje sa to pod tlakom chcenia druhých. Mám teda aj to, čo chcelo moje okolie. Aj, alebo najmä. Ak trpím, tak nenesiem následky len svojho rozhodnutia. Ako to je? Tým, že odišiel, akoby naznačoval, že nie je schopný svet nemilovať. A dáva svetu ďalšiu šancu a tým aj sebe. Keby skutočne zhlboka nemiloval svet, bolo by mu predsa ľahostajné, kde a za akých podmienok a to kedy sa potiť a škvariť. Mohol zostať tam, kde bol a odtiaľ nemilovať celý svet a nenamýšľať si, že sú ešte miesta v tieni paliem trebárs, kde by tento svet bol väčšmi hodný lásky ako inde. Ak tvrdí, že jeho chcenie je len vyústením, súčtom chcenia druhých, tak ako by obviňoval Boha. Lebo tými druhými ho obklopil Boh. A prečo práve tými plagiátormi? Sivými múmiami, ktoré predstierajú, že výskum ich seriózne zaujíma, a pritom sa väčšinou zamestnávajú plánmi na víkend, rodinnými oslavami, dovolenkami, prémiami a tým, kde čo najšikovnejšie potiahnuť a vyžmýkať nejaký nápad. Soborkaj si sám vybral akadémiu a výskum. Soborkaj. Kde zdá sa, sotva mohol stretnúť iný ľudský materiál. Máš, po čom ti srdce píšťalo? Musíš odtiaľto odísť. Prečo? Ja som to nedokázala. Ale komu ešte na sebe záleží, musí zdvihnúť kotvy. Samozrejme, nový kolektív nebude iný. A zase bude chcieť to isté, čo chcel kolektív predchádzajúci. Ohrdnutý. Soborkaj však, aj keby sa rovno stal stoikom, nemôže zostať. Prečo? Pretože tí druhí, či už vulgárne alebo kultivovane, si uvedomujú svoju telesnosť. Nepochybujú o nej, správajú sa vo svojich telách prirodzene, sú s nimi zžití a spokojní. Ja som sa raz hlásila na miesto učiteľky. Na strednej škole, vieš, som chcela učiť. A vieš, čo sa ma opýtali? To nevymyslíš. Oni sa ma opýtali, že či si obhrízam nechty. Dívali sa na mňa, zistili, že mám asi krátke nechty a že obhrízate si nechty, prosím? Prečo sa takéto pýtajú? Učiteľka na strednej škole. A že práve. či si obhríza nechty. Jej budúci kolegovia jej kladú otázku. No lebo viete, žena, ktorá má príliš krátke nechty, je veľmi podozrivá. Ona asi bude mať nejaký problém. Máte nejaký problém? Ja som na nich pozerala a vrem, že prosím, aký problém by som asi mala mať? No tak to my nevieme, to vy viete, aký máte problém. A ja neviem, ako vychádzate s rodičmi. A máte partnera? Športujete? A vy ste asi konfliktný typ. A takto to sypali. Normálne, to jak si to vôbec dovoluje sa pýtať? Normálne výsluch. Stredoškolský učiteľ. Stredoškolská učiteľka. A potom jedna z komisie, akože, no, ale vy sa nešminkujete, vy nepoužívate kozmetiku, vy nepoužívate krémy, no, vy by ste mali viac dbať o svoj vzhľad. Viete, u nás, že nám záleží na svojom zovňajšku, dbajú o svoj vzhľad, aj vy by ste, prečo sa nešminkujete? A ja ako pozerám sa, vrajím, že tak ja neviem. Aj by som sa šminkovala možno, ale ako som to mám vstať o 2 hodiny skôr, predtým, než sa sem dopravím, veď kým si urobím ten účes, vyfénujem, namalujem oči, ústa, tvára, to všetko trvá hodinu. Čo je do toho? Ja neviem, to je jaká škola? Ja neviem, ale vôbec... Bilingválna, a potom ďalšiu hodinu idem autobusom, samozrejme v tom preplnenom autobuse ďalšiu hodinu, kde to po mne začne stekať všetko, prídem tam celá spotená, dobre majú klimatizáciu už tie autobusy, ale to aj tak. Hodinu. Keď tam horúco, tak... Ale nie, tak hodinu cestuješ, natlačené, je to plno ľudí, potom prídeš a ja neviem. A čo vám v tom bráni? No, nebráni mi nič, akurát, že môžem si zobrať veci a šminkovať. No, tak si zbalte veci.
A poďte sa našminkovať, ja nechápem, chápeš? tak si zoberiem zoberiem si všetko do tej tašky a prídem za svítania, ja o 4 alebo o 5 ráno a tam sa v tej škole asi mám zavrieť na nejakom hajzli a sa našminkovať, aby som vošla do triedy podľa toho, ako si oni želajú. Aby som teda nekazila estetický dojem akože tým žiakom, pretože žena musí nejako vyzerať, žena musí mať ako nejakú omietku na sebe. No. A to bolo proste strašné. A tá tvoja vec ako pokračuje? Nejako sa to vyvíja, alebo stojí? Ja, tak normálne to ako ide, no áno. V podstate sa to vyvíja. Trochu. Vidím, ako to hovorí. A čo tu môžeš čakať, veď všade je tu plno koloniálnych smetí. To sa nezbavíme toho nikdy. Ani diktatúra, ani nič to nespraví. Jednoducho. Je to tu zažraté všade. Áno, jasné, akože podstatné je, že ešte aj smetiar tu musí robiť konkurs na svoje miesto a musí urobiť testy z matematiky a z portugalčiny a ešte neviem z čoho, ale... Aj ženy myslíš, že sa musia nejako malovať, keď idú na ten konkurs, že za smetiarka sa musí namal? Lebo to bolo vtipné, vieš, že sa namaluje nejaká... Vieš, nasprejuje sa, ide za smetiarku na konkurs. Podľa teba ženy voňajú? Ženy vždy voňajú, len na rozdiel od mužov používajú kozmetiku. Niekedy musia aj smrdieť. Veď sú to ľudské tvory. Majú potné žľazy, chlpy pod pazuchami a podľa mňa sa potia aj tam. Kde? No, tam. A vieš, čoho sa skladá taký pot? Vieš čo, žena, ktorá je nahá, ona vlastne takmer neexistuje. Jej telo nemá váhu, závažnosť, význam. Snad si nemyslíš, že tie tvoje kresťanské kamarátky majú tela z éteru. Sú z vody, takisto ako my. Vykonávajú veľkú potrebu, malú potrebu. Majú klitoris. Čo? Ako? Klitoris, ako všetky baby. Počul si už niekedy dievčenský prd? V spoločnosti ženského tela sa Soborka aj bojí dýchať. Bojí sa, že by zacítil niečo, čo by v ňom vyvolalo závratný hnus. A potom sa naopak bojí, že by z povrchu ženskej pokožky zacítil niečo omamné. Predzvesť slasti. A to by ho priviedlo do rozpakov, zosmiešnil by sa. Vysvetlo by, že aj on, Soborka, je ako iní ľudia. Tí, ktorí si uvedomujú svoju hmotu, svoje telá a cítia sa v nich dobre. Sen Kuti píše, že ak je ženská noha obnažená a svetu ukazuje len svoju farbu v odtieni bielej kávy, vôbec nie je nahá. Na to, aby bola skutočne odhalená, vyzývavo oholená až na svoju podstatu, treba k nej niečo pridať. Napríklad ženy v plavkách sediace na lavičke, nohy prekrížené, vidíme, kde začína čo. Holá ženská noha stráca kontúry. Soborkaj si stále nie je celkom vedomý, kde končí jeho a kde začínajú telá druhých. A s nimi chodiace z vody, pokušenia, porušenia. Akým spôsobom je vsadený do svojho tela? Je plnohodnotne prítomný v každej jeho časti? Pohybuje sa entita, ktorá riadi pohyby jeho tela vždy a za každých okolností naraz s pohybmi tela. Ak predsa len nie, ak nastávajú fázové posuny, pauzy, potknutia, tak čo z nich vyplýva? A pre koho viac? Pre neho alebo pre okolie? Je neschopnosť precítiť hmotnú skutočnosť, skutočnú hmotnosť veci a živých bytostí čosi zdedené? Alebo vypestované v záchvatoch nesprávne pochopeného katolicizmu? Soborkaj. Soborkaj používa svoje katolícke vytrženie, ktoré sa nevyspytateľne strieda s orientálnymi mániami, ako nástroj na odhmotňovanie sa. Stáva sa z neho ďalšia nepravdepodobná papierová postava, akými sa hmíria brilantné i brakové romány svetovej literatúry. Dobre, tak inak. Nežiadúce dieťa je od ženy 100-krát väčšia nevera ako nový milenec, pretože s iným milencom žena stále zostáva na území lásky. Ale dieťa už nesúvisí s láskou, skôr s klinikou, cudzotou, spoločnosťou a peniazmi.
dieťa nedokáže vzbudiť realistický zážitok života. Tajomstvo života totiž nespočíva v jeho pokračovaní, ale v jalovosti prvého bosku alebo v gramblavej efemérnosti pohľadu bez organickej chémie. Obrie kvetiny trópov a bezúzdná plodnosť paliem, to všetko nie je životnejší život, pretože úrodnosť a biologická reprodukcia väčšinou nemajú s podstatou života nič spoločné. A tie stehná tých černošiek, bože... Vieš čo, ja tie vaše debaty o tých stehnách a ďalších častiach ľudského tela pripúšťam len preto, lebo sa ako pravý kresťan cvičím v znášanlivosti. Videl si niekedy kožu pod mikroskopom? Základnú vrstvu, ktorá prilieha na zamšu, tvoria cylindrické bunky. Na túto vrstvu potom nasadá trnitá vrstva. Vyrovnáva väčšinou nerovnosti na povrchu tela. Potom nasleduje granulačná vrstva so sploštenými bunkami a s degenerovanými jadrami. A toho sa ty dotýkaš, keď sa ti podarí stisnúť holý prsník krásnej baby. Pod vplyvom Ruda sa Soborkaj čoraz s väčšmi hrúži do vedeckých kníh. Z čoho sa skladá hmota? Z čoho sa skladajú atómy? Čo si myslíš? Akým svalstvom je vystlaná vagína? Je to hnusné, alebo je to super? No, to je úplne jednoznačne hnusné, je to hnusné. Ale nedá sa na to nemyslieť, nedá. Dobrý deň, počujeme sa? Áno. Pán Soborkaj, som rád, že vás máme na linke. Naši poslucháči si náš videorozhovor prípadne môžu pozrieť na sociálnej sieti. Prekvapuje ma, že nie ste opálení, keďže žijete už nejaký čas v Brazílii. Áno. Ani tu v Brazílii sa na chodbách univerzít a v posluchárniach nezvykne človek opáliť. Áno. Ale našich poslucháčov určite zaujíma vaša tvorba. Ako autor ste sa na istú dobu odmlčali. Chystáte niečo nové? Viete... Áno, to je otázka, pred ktorou si treba položiť ešte jednu otázku. Aha. Otázku niekoho, kto nevie, kde má telo. Aha. V tej otázke sa nepýtam, pre koho písať, ale pre koho čítať. Vždy som čítal viac, než som písal. Ešte aj malé dieťa, ktoré čítať nevie, vie, že je ľahšie čítať, ako písať. Aj keď dieťa, ktoré s chuťou čmára, kto vie, či to nie je preto, lebo si myslí, že už píše. Takže vy už nepíšete? Kedysi mi prekážalo, že neumriem ako autor, ale ako čitateľ. Hej. Ale dnes už s tou vyhliadkou žijem v miery. Radšej vstrebávam, ako vylučujem. Kedysi som konštruoval scenáre, aby som si sám pred sebou zdôvodnil dlhé a otupné hodiny čítania. Nechával som myseľ voľne skákať z vety na vetu. Nenamáhal som sa, aby som dal mysli nejaký rád. Navrával som si, že jediné, čo musím, je hromadiť poznatky a raz sa všetok ten nahromadený materiál nejako sám od seba usporia do systematickej katedrály, z ktorej bude možné suverénne a plynule súkať múdrosti pre publikum. Ale mozog časom začal spomaľovať a namiesto mohutnej a harmonickej stavby vznikla len akási kopa haraburdia, vyčerpaná myseľ, prekrútené a znehodnotené myšlienky, zmrzačené poznatky. Treba si teda položiť otázku, pre koho čítať? Aha, a pre koho teda čítať? Ak by ste to mohli zhrnúť nejako stručne, pretože čas našej relácie sa kráti. Áno. Zdá sa mi, že čítanie bude najskôr niečo podobné činnosti, ktorej sa odávajú mačky. Áno. Niečo ako pradenie. Ten tlmený motorový zvuk nepochybne vyrába určité vibrácie a tie niekam odlietajú a niečo vplyvňujú. Čítanie je tiež také. Hej. Je to taká jednoliatá, rytmická motorová aktivita. A možno aj z energie čítania sa snuje, tká, skladá jemná hmota astrálnych a éterických bytostí. Nečítam ani pre seba, ani pre druhých. Moje vedomosti vlastne už nikto nepotrebuje, hej. Všetci si môžu všetko, čo potrebujú, vyhľadať na sieti. Jediné, čo potrebujete, je vedieť, že niečo potrebujete. Potrebujete motív. A to je čoraz
nedostatkovejší tovar. Keď to tak zhrniem, čítam asi pre anielov. Áno, pre anielov čítam. V jazykoch, ktoré postupne slabnú, až jedného dňa z nich nezostane ani morféma. A oni napriek tomu neprestanú existovať. Vyparia sa do iných dimenzií a tamojšie bytosti ich budú ďalej používať. Tak o tom nie je ako pochybovať. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný večer. To je sila, to ticho. Také ticho, také prísne, rozľahlé nočné ticho som nepočul už týždňa. A pritom ani veľmi sa tak nejak neochladilo. Soborkaj, žiaľ, musí si to priznať. Trpne každú noc. Keď mu začnú klipkať oči a cíti, že nastal čas ísť spať, zbožne si želá, aby sa ticho nerozpadlo na nezmyselné ostrovčeky rozosiate v mori nočného hluku. Aby vydržalo čo najdlhšie. Do rána. Nie len po prvé kikirikanie o 3 ráno. To ho neruší. Ani keď sa tak smiešne odráža od stien mrakodrapov. Ale aspoň po minútu, keď robotníci ráno prvýkrát zapnú miešačku. Tak odišiel som do sveta. Som odišiel, kde môžem ďalej do sytosti, do posledného dňa rozímať o tom, či som sa predsa len ja nemal stať ničím iným. Neviem, čímkoľvek, alebo kýmkoľvek. Nedá sa inak ako komotne pohybovať v tejto horúčave, v tomto tajomne ťažkom vzduchu. Miešačka sa tak lenivo krúti, rachotí. Niekedy prv, ako ju spustia, začnú aj búšiť kladivom, zbavujú vrstiev prisnutého cementu, či čo. Kto nemá telo, nemá uši. Obyvatelia Tantalopolisu sa stali majstrami vo vytesňovaní zvukov. Oni nemihnú brvou, ani keď sa ich uši ocitnú v krížovej palbe tých najagresívnejších zvukov. Pre nich za nich môžu súčasne kvíliť alarmy aut i budov, zavíjať speváci z ozrutných reproduktorov na pick-upoch, chrapčať miešačky, vrieskať samopašné decká. Presne o 7 ráno zapnú miešačku na stavenisku hneď vedľa činžiaka, v ktorom sa práve pokúšam spať. Dom na stavenisku na pohľad nijako nerastie. Skôr hlučný než efektívny ruch miešačky je napodobňovaním činnosti, skôr reklamou na prácu než prácou samotnou. Takisto ako na univerzite, pri písaní, na konferenciách. Dôležitý je úmysel, gesto, pohyb. Niečo, čo pripomína presne to, čo má pripomínať. Lenivá miešačka. Tučná ako celý kontinent. Krúti sa pre radosť z pohybu. Zapína sa ráno o 7 a až do zotmenia okolo seba rozvíruje gravitačné polia. Krúti sa v nej podivná stavebná zmes. Kraviari v širákoch, stehna karnevalových tanečníc, šiltovky predmestských výrastkov, otrhaní tuláci, ktorí prebrúsili celú krajinu od najodľahlejších lesov až po pobrežie. Plechové chajdy bezemkov. Stĺpy malomestských slobodomurárskych svätyň, ustráchaný barok portugalského katolicizmu, garážové modlitebne evanjelických siek, japonské slíže, africké božstva, šváby a jašterice, voskové figuríny mučeníkov, čierna fazula a hovedzina. Keby tu teraz sedel Rudo. Tá tvoja kolegyňa z univerzity. Anna Jacinta. Ako vonia jej podpazušie, čo? Potí sa aj tam? Ako má stolicu? Tvrdú alebo beku? Anna Jacinta ho vyprevádza po výdatnom nedeľnom obede. Zazvonil zvonec. Anna Jacinta berie kľúče. A vo dverách stojí počerný mladík neobyčajnej krásy. Slastná oslava tela. Krásne lícne kosti. Pôvabné husté obočie, mramorovo biele zuby. Imperatív, že sa máš ponáhľať a užiť si. Prv než ti telo uvedne. A ešte aj tu, na prahu druhého neznámeho sveta zbaveného bežného vedomia, v divadelnej sále Komy sa hanbí. Hanbí sa predanou Jacintou, ktorá však v
vnútornom rákotnom chvení nemôže byť skutočná. Nemôže byť z hmoty. Ako ho ponížila týmto 20-ročným krásavcom. Stačilo, aby ich postavila vedľa seba. Mládenca, kypiaceho plodnými energiami a jeho prihrbeného bádateľa 40-tníka, čoraz väčšmi vchádzajúceho do vlastnej jesene. Soborkaj ako stredoeurópán nepozná väčšiu rozkoš ako brodiť sa jesenným lístím. Ale ani túto zábavu mu nie je dožičené užívať si v blčiacej hlave príliš dlho. Všetci sa potia a páchnú. A ja sa odtiaľ druhých snažím držať čo najďalej. Lenže v tejto tropickej miešačke, kde sa môj pot mieša s potom ostatných ľudí, mi je všetka opatrnosť na nič. Tu by si konečne mohol dospieť do stavu, v ktorom naplno precítiš nie len svoju hmotnosť a pružnosť, ale predovšetkým hranice svojho tela. A ty namiesto toho rozplývaš sa. Strácaš orientáciu, nevieš, kde končí tvoj povrch a kde sa začína povrch toho druhého. A to nie len v upachtenom rade v supermarkete, nie len v prepchatom autobuse, nie len vo výťahu, ale aj vtedy, keď si úplne sám. Predkovia dnešných brazílskych indiánov túžili už len po tom, čo je nemožné. Proroctvá ich dali do pohybu naprieč celou krajinou, aby našli krajinu zbavenú zla. Miesto alebo stav, v ktorom by sa mohli stať bohmi. A navždy sa zbaviť bolesti, choroby, strachu, duševného utrpenia. Odvrhli všetky vymoženosti civilizácie. Ba aj vieru, povery, mýty. Nepotrebovali nič iné, ako byť v neustálom pohybe. V noci je svet všade rovnako veľký. Kto necestoval z Nitry do Bratislavy, zo Želiezoviec do Nových Zámkov, autobusom, áno, lebo vlak, to sa nepočíta. Z vlaku nevystupujeme patrične poeticky ukonaný. Ten neprecíti stav podobný znovuzrodeniu. Stav, ktorý sa pozvoľna zmocňuje utrmácaného pasažiera, keď vystupuje z autobusu. Ale najdojímavejšia je vždy posledná, pešia fáza. Keď pasažier vystupuje zo zadýchaného priestoru. Na okamih zastane, nadýchne sa sviežeho nočného vzduchu, rozhliadne sa a vykročí. Ako účastník posvetnej púte. Kráčať trebárs 25 kilometrov cez čierne jesenné polia a po 5 hodinách chôdze dorazí do rodného mesta. Podplukovník a archeológ Percy Fawcett veril, že sa mu podarí v nedostupnom brazílskom vnútrozemí objaviť magické zlaté mesto. A že vysvetne, že domorodé obyvateľstvo Brazílie možno považovať za dediča zaniknutej a vyspelej civilizácie. Počas poslednej výpravy Fawcett a jeho sprievod bez stopy zmizli. Musia alebo museli existovať zlaté mestá a nebeské Jeruzalemy. Trebárs ako stav. Aj toto mesto je len stav. Zatiaľ len stav duše. Čo treba spraviť, aby ho uvidel a precítil? Aby sa v ňom ocitol? Ocitnúť sa v ňom ako v duchovnom stave? Zo 7. poschodia sa díva na svetlo, ktoré zalieva Žajrov bar na rohu Indickej ulice. Fasáda a markíza, minulý rok zelené, sú teraz natreté na červenú. Rolety sú vytiahnuté, takže Soborkaj čiastočne vidí dovnútra. Po chodníku pred barom kráča malý chlapec.
To som ja. To som ja. Už nestojím na tomto balkóne. Cítim síce chladný kov zábradlia, ale to predsa to nič neznamená. Ani nemôže. Ja predsa tam dole kráčam popred bar. Som unavený. Podlamujú sa mi kolená, práve som pricestoval do São Paula. Mám za sebou 8 hodín cesty autobusom. Ale z autobusovej stanice som si nevzal taxík, vybral som sa pešo. S pocitom, že takto môžem kráčať do nekonečna naprieč nočným mestom. A potom ďalej a ďalej pod ohromnou oblohou, až kým neprejdem aj pri posledných domoch. Počúvali ste dramatizáciu románu Petra Mačovského Tantalópolis. Pre rozhlas upravil Peter Šulej. Účinkovali Ľubo Burger, Anna Čonková, Inge Hrubaničová, Vlado Zboroň, Gregor Šimko a Laco Kerata. Hudba Matúš Homola. Hudobná dramaturgia Katarína Bielčiková. Majster zvuku Milan Greguš. Produkcia Alena Romanovská a Ľudmila Sabová. Réžia Ján Šimko. Rozhlas a televízia Slovenska 2018. I never thought that plastic could be so majestic. Down in a town hall, I was lucky, babe, I know. I've never thought that plastic could be so majestic. Down in a town hall, I was fucking you in